medzi nami. Tak teda skúsim to takto, jak sa hovorí, od podlahy rovno, tak skutočne je to fantastický okamžik pre nás všetkých, že sa nám to s veľkým výpätím podarilo. Je to úžasná vec. Počítame, že hodnota tohto nášho štadióniku, nášho ihriska, sa počíta, budem hovoriť stále v korunách, lebo tí skôr narodení, lepšie im to zarezonuje v ušiach. Sa pohybuje okolo 5,5 až 6 milióna korún. Obec do tejto veľkej akcii zafinancovala, alebo premietlo sa to vo výkonoch v prácach, prispela minimálne 1/6. V podstate z tohto miesta by som chcel skutočne veľmi pekne poďakovať všetkým zúčastneným, ktorí nehľadeli na čas, na peniaze a boli ochotní priložiť ruku k dielu, že vidíme, čo sa nám podarilo. V prvom rade by som chcel poďakovať spoločnosti LP Development, ktorej predstavitelia sa ospravedlnili na čele s pánom Semanom, ktorý je na obdobnej slávnosti, len s tým, že pred sebou má nie perfektných mladých mužov, ale manželský pár, ktorý nastúpi na drahu manželstva. A jeho spoločníci taktiež sa z pracovných povinností nemohli zúčastniť tohto nášho slávnostného otvorenia ihriska. Samozrejme, chcem len povedať ešte, že bolo premiesnených toľko zeminy, že by ich mohlo prenášať okolo 1000 Tatroviek. Boli tu použité ťažké mechanizmy počnúť buldozerom, bagrami a rôznymi inými technickými vymoženostiami, ktoré nám boli nápomocné pri tom, že sme mohli urobiť takýto perfektný hrací povrch. Z tohto miesta chcem poďakovať všetkým sponzorom, pánu Mikulajovi, ktorý hlavne vo finiši bol veľmi nápomocný, nám všetkým zabezpečil pre nás bránky, stĺpy na zachytenie sietí a ďalšie veci, ktoré treba v tom momente ma ani nenapadajú. Chcem poďakovať chlapom, ktorí mali svoje firmy, počnúť s Milanom Kozákom, s Igorom synom, ktorý maximálne vo finiši bol nápomocný v rámci manažerovania. Takisto chcem poďakovať Lacovi Piroškovi so svojou firmou. Nechcem zabudnúť na Jara Beluščaka, ktorý tu nadňoval aj nocoval, jak sme začali minulý rok počnúť s marcom a končiac teraz. Aj so svojimi ľuďmi, aj so svojimi financiami skutočne patrí sa poďakovať. Ak sa pozriete okolo, vidíte reklamné putače firma Stopping. Takisto sa ospravedlňuje Viktor Stopko, ktorý momentálne je tiež mimo okresu Košice. Takisto Šani Peli sa ospravedlnil, že nemôže prísť majiteľ firmy Cookfood aj so svojím kolegom. Chcem poďakovať samozrejme pánu predsedovi TŠky, ktorý skutočne v chladnom, v daždivom, v rannom, v nočnom počasí bol tu a bol napomocný, takisto ako aj jeho tajomník Jožko Hris, ktorý taktiež tu momentálne nemôže byť pri nás, lebo má rodinnú slávnosť. Nechcem upomenúť ani môjho kolegu Imra Poláka, ktorý neskutočne svojou odbornosťou prispel na to, že trávnik má ten správny bambírus, že vymeral geoteticky všetky tieto rohy, vinkle, hĺbky, nížky a výšky, pretože tieto práce by nás stali neskutočne veľa peňazí, ak by sme túto robotu potrebovali zaplatiť z nejakej istej spoločnosti stavebnej. Chcem poďakovať všetkým, tu Milan je opretý, Milan Bernard Bunkov, ktorý nehľadí na čas a je našpanovaný neskutočne, ale keď sme ho oslovili, Milan, poď pomôž pri montovaní kanálu vody, ktorú sme urobili pripojku do šatne, aj keď trošku vrčal, lebo je na roztrhanie, taký je výborný majster, tak našiel si čas a bol tu a bol napomocný. Takisto aj chlapci, treba Ferry Ferko so synom, Pišta a pomôžte mi, Pišta Jeňar s Tomím
a rada ďalších chlapov, ktorých by som mohol tuto menovať, či Hyblar Rado, ktorý kosil tu a rada ďalších. Keď sa pozriem, tí, ktorí ste tu, pozriem sa tu vidím, že tu robil ešte do 10. augusta, bol medzi nami živý Gusto Vaňov. Keď sa pozriem na južnú bránu, vidím tam, že tam bol ešte Rudo Janitor Starorichtarov. Títo ľudia už nie sú medzi nami. Takže skutočne evokuje v nás to, že boli sme tu, odišli už niektorí medzi nás, ale vidíme tu na našu omladinu, pre ktorú sme to robili a pre ktorú to stalo za to. Nechcem veľa rozprávať, takisto chcem poďakovať, Vlado tak zakukuje spoza vinkla. Takže aj jemu ďakujem za to, že bol napomocný. Takisto aj naši šéfkuchári, ktorí sú tam, Vinco Kozák, aj so svojimi synmi. Takže skutočne bola by to ešte celá rada a škala vďakovania. Samozrejme nechcem opomenúť Rudovi Semanovi, Čumita, lebo tých Rudov Semanov máme tu do budu. Takže skutočne ten tiež už tu pomaly dostane od ženy posteľ, aby tu bol, lebo až do takých nejakých záležitostí v rodinných sporoch to prichádzalo. Takže skutočne chcem vám všetkým neskonale poďakovať za to, že ste boli ochotní venovať čas, kus roboty, svojho fortielu, znalosti, odbornosti a v neposlednom rade peňazí. Keby som sa vrátil do úvodu, keby sme sa boli v roku 2009 omeškali o 1-2 mesiace, 3, predstavenstvo firmy LP Development povedalo, ani liter lafty by sa na tomto ihrisku nebol skonzumoval, pretože situácia, kríza, ktorá doľahla nielen na Malú Idu, ale na celý svet, dá sa povedať, tak tvrdo zablokovala možné ústretové kroky podnikateľov. Takže z tohto miesta skutočne nechcem veľa rozprávať. Chcem poďakovať všetkým, ktorí ste sa akoukoľvek mierou podeľali na tom, aby tento náš štadiónik v tejto fáze, ako je, vyzeral. Do budúcna máme spracované isté vízie, predstavy, že chceli by sme rozšíriť sociálne zázemie, multifunkčné ihrisko chceme úspešne dosiahnuť v rámci vízie, ktoré sú nám ponúknuté. A dovolím si ešte trošku pochváliť, že okrem tohto veľkého diela sa nám podarilo veľmi úspešne uspieť aj v environmentálnom fonde, kde sme dostali vyše 11,5 milióna korún pre ukončenie vody, kanálu a čov. Samozrejme, chcel by som poznamenať, že okrem toho sa nám podarilo získať z Ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja a v rámci eurofondov vyše 18 miliónov korún na zabezpečenie revitalizácie centra obce. Bude to obnášať v rámci centra obce chodníky, lávky, detské ihriska, zrevitalizuje sa nádvorie obecného úradu. Takže maximálne sa snažíme ísť do toho, aby naša obec kvitla, bola krajšia, lebo stojí to za to. Takže dosť bolo reči, myslím si, z mojej strany. Chcem veľmi pekne všetkým opätovne poďakovať a nič iné mi neostáva len zaželať športu zdar. Ďakujem pekne pánovi starostovi. Teraz odovzdávam mikrofón alebo slovo pánovi predsedu TJ Imrichovi Janitorovi. Vážení občania, vážení športoví priatelia, dovoľte mi, aby som sa vám prihovoril pri príležitosti slávnostného otvorenia rekonštrukčnej hracej plochy futbalového ihriska v Malej Ide. V úvode chcem čo najsrdečnejšie privítať medzi nami našich hostí, a to menovite pána inžiniera Richarda Havrilu, predsedu Východoslovenského futbalového zväzu. Františka Ivanova za oblastný futbalový zväz. Ďalej Stanislava Semana, bývalého ligového futbalistu, ktorý hral za Lokomotívu Košice a reprezentoval aj Československo. Pôvod má ako jeho rodičia nebojí z Malej Idy. Ako predseda
telovýchovnej jednoty družstevník Malá Ida som veľmi rád, že môžem stať na tomto mieste a byť pri otvorení rekonštruovanej hracej plochy nášho futbalového ihriska. Je o to krajšie, že v tomto roku si pripomíname 55 rokov organizovaného futbalu v Malej Ide. Rozhodnutie o realizácii úpravy hracej plochy futbalového ihriska sa nerodilo ľahko. Touto myšlienkou sa zaoberal výbor telovýchovnej jednoty a poslanci obecného zastupiteľstva od roku 2007, kedy sa začali práce na výstavbe golfového ihriska v Malej Ide. Konečné rozhodnutie o realizácii padlo dňa 24.3.2009. Následne sme 5. apríla 2009 odohrali doma posledné majstrovské futbalové stretnutie s mužstvom Pobroča a na zelený štvrtok 9. apríla 2009 sa začali realizovať zemné práce. Do konca roku 2009 boli zrealizované terénne úpravy na hracej ploche a vysiatá tráva. Okrem prác na hlavnej ploche v roku 2009 výbor telovýchovej jednoty v spolupráci s firmou Voltret Moldava za účasti našich občanov upravili plochu pre náhradné ihrisko, na ktorom mládežnícke mužstvá hrali svoje majstrovské futbalové zápasy. Ešte raz chcem touto cestou poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na úprave plochy pre náhradné futbalové ihrisko. V roku 2010 bolo potrebné v apríli dosiať trávu a postupne trávnik polievať, hnojiť a kosiť. Súbežne s tým prebiehali práce na úprave objektov nevyhnutné potrebné ihrisku, a to realizácia zavlažovacieho systému s osadením ponorky na čerpanie vody, realizácia striedačiek, zachytných sietí, výroba a osadenie futbalových bránov, úprava priestorov pre sociálnej budove, nápojenie šatí na kanalizáciu a pitnú vodu, maľovanie vnútorných a vonkajších priestorov sociálnej budovy. Realizácia týchto prác bola limitovaná počasím, ktoré najmä v mesiacoch maj a jún bolo krajné nepriaznivé. Že dnešný deň môžeme otvárať túto hraciu plochu, za to patrí vďaka najmä partnerskej developerskej firme Košice, ktorú pri partnerskej rokovania s obcov a s telovýchovnou jednotou zastupovali pán inžinier Mikuláš Sil, pán Milan Seman a inžinier Jan Pura, ktorí zabezpečili realizáciu zemných prác. Okrem toho je potrebné menovite poďakovať aj ďalším firmám a živnostníkom, ktorí sa podielali na rekonštrukcii ihriska a za sponzorovanie nášho klubu. Stopping SR Košice, pán Viktor Sobko, Osver SR Košice, Juraj Ostrovudský, pán Peter Mikolaj, Kuk Fuk, výroba cestovín, Lamina SR Košice, CES Beta inžinier Pavel Kravianský, pán Kozák Milan, Kozák Igor, Belušák Jaroslav, Belušák Jan, Bokor Rudolf, Bernard Milan, Bernard Jozef, Ferko František a Seman Rudolf. Nedá sa v jednom krátkom príhovore spomenúť všetko, čo bolo potrebné vykonať, aby ihrisko bolo v tejto podobe, ako je dnes. Taktiež nie je možné menovite spomenúť vás, občanov, mládež, priaznicov športu, ktorí ste sa podielali na tejto akcii. Preto v závere chcem poďakovať výboru telovýchovej jednoty Malá Ida, ďalej obecnému úradu, že pristúpil k tejto akcii zodpovedne na čele s pánom starostom a všetkým občanom, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali na rekonštrukcii hracej plochy súvisiaci objektov.
Verím, že tento počin bude impulzom pre ďalší rozvoj futbalu v Marejde. Ďakujem za pozornosť.